Správy televízie Severka. Jozef Gabčík. Meno tejto vojenskej legendy sa skloňuje nielen v jeho domovine, ale aj v susednom Česku. V ťažkých časoch druhej svetovej vojny oplýval odvahou, ktorá má svoje ovocie aj do dnešného dňa. Gabčík sa aj so svojimi spolubojovníkmi zasadili o atentát na rížského protektora Heydricha, čo bola pre Nemecko veľká hanba, ktorej dôsledky sa prejavili aj po vojne. Jozef Gabčík pochádzal z Hradeckých Teplíc a 102 rokov po jeho narodení sa priamo pred jeho rodným domom objaví pamätník venovaný tomuto medzinárodne uznávanému výsadkárovi. Vychádzame aj zo spomienok ľudí, z filmov, ktoré sa o tejto udalosti nafilmovali, z dobových prameňov, z histórie, takže prišlo k takémuto rozhodnutiu na základe zozbieraných údajov a možno nastala tá doba, kedy je potrebná aj takýmto spôsobom, akým je stavba pamätníka, venovať sa tomuto človeku a pripomínať si ho nielen pre súčasnosť, ale aj pre budúce generácie. Konečne sa mu dostáva to ocenenie, ktoré všetci parašutisti, všetci teda výsadkári, ktorí doskočili na územie protektorátu, už v Českej republike majú. Hej, všetci majú pamätníky a za ten ich čin si ho zaslúžia, pretože ich čin ukázal, kde stojíme v boji proti fašizmu. Ich čin ukázal, že Česká republika vtedy, alebo teda vtedy protektorát, má svojich ľudí, ktorí Hitlera nechcú, ktorí ho chcú vyhnať pred krajiny, ktorí to jeho vpad pokladajú za jasnú anexiu a jeho čin Gabčíka tým, že zabili Heydricha ako jedno z najvyšších exponentov veľkonemeckej vtedy ríše, priviedol vlastne Hitlerovcov do veľkej hanby. Pamätník by však nestal, ak by nebolo nadšených dobrovoľníkov. Niektorí prispeli finančne do verejnej zbierky, ktorú vyhlásilo mesto Hradecké Teplice. Iní prispievajú svojimi rukami a veru majú čo robiť. Tým, že mám veľmi dobrých kamarátov okolo seba, že keď ich poprosím, poviem, že poďte, oni akože veľmi radi idú, veľmi radi ochotne tu robia. Tomu nasvedčuje aj to, že vysoký termín, málo kto si uvedomuje, že naozaj ten vysoký termín 11.10. chceme otvárať a my teda potrebujeme, no bagrovali sme deň noc, hej, do noci za každým, každá práca, ktorá tu je robená, tak do večera v noci po tme. Tí chlapi od rána do večera vedia, poznajú ten termín a robia. Gabčík bol nakoniec zradený a spolu s ďalšími 6 vojakmi čelil 800 člennej presile. Vojaci prenikli do kostola, kde sa schovával. Gabčíka a ďalších 3 vojakov zatlačili do krypty. Boj v tejto krypte už nevyhrali. Muž, ktorý bojoval proti masovým vrahom, nakoniec zomrel vlastnou rukou. Aj tieto silné momenty hýbu ľuďmi, ktorí chcú Gabčíkov pamätník dokončiť, a to aj napriek tomu, že neúprosný termín 11. október sa blíži. Do 5. by som rád tak zorganizoval, že by sme mali vymurovaný celý oporný múr. No ku koncu týždňa položíme ten nejaký tiež pekný prírodný kameň, na ktorom potom pred samým odhalením prikotvíme bustu. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.